Za mnou stojí žena, o ktorej vznikla jedna z najtemnejších legend európskej histórie. Volala sa Alžbeta Báthoriová. A hovorí sa, že na tomto hrade mizli mladé dievčatá. Báthoriová bola mimoriadne bohatá šľachtičná z mocného rodu. Žila tu, na Čachtickom hrade, obklopená služobníctvom a luxusom. Na hrad prichádzali mladé dievčatá z okolitých dedín. Hľadali prácu ako slúžky. A pre mnohé z nich to mala byť veľká príležitosť. Postupne sa však začali šíriť zvláštne príbehy. Dediny v okolí si šepkali, že na tomto hrade sa dejú temné veci. A potom vznikla legenda, ktorá ju preslávila po celom svete. Alžbeta verila, že krv mladých dievčat jej dokáže zachovať mladosť. V roku 1610 prišli na hrad vojaci vedení uhorským palatínom. Po vyšetrovaní bola Báthoriová zatknutá a jej príbeh sa stal jednou z najznámejších historických záhad. Niektorí historici veria, že bola krutá vrahyňa. Iní si myslia, že sa stala obeťou politickej hry. Pravdu sa už možno nikdy nedozvieme. Ale jednu vec ti poviem isto. Tieto šľachtické šaty vôbec nie sú pohodlné. Úprimne obdivujem, že v nich dokázali celý deň fungovať.